prvé partii duelu českého veľmajstra Vana proti norskému veľmajstrovi Tarimu dopadol tento súboj v neprospech českého reprezentanta, čo nás samozrejme mrzí, ale ukážeme si práve veľmi, veľmi zaujímavú koncovku. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík, nezabudnite dať odber tomuto kanálu a my poďme rovno do samotnej hry. Ako vidíte, na šachovnici je už priamo koncovka, nachádzame sa v 24. ťahu. Ja som teda preskočil nejaké to otvorenie, kde boli iba výmeny, pretože práve tá koncovka je brutálne, brutálne zaujímavá. Ona vyzerá na prvý pohľad úplne vyrovnane. Máme vyrovnaný počet pešiakov, je to v podstate štvorvežovka a plus teda sú na šachovnici rovnako farební strelci. Ale čo sa teda teraz stalo? Prichádza veža na H4, Van bol bielý, Tari bol čierny a ešte len teda pre upresnenie rozdiel Ela je iba jeden bodík, čierny, bielý český reprezentant má o jeden elobot viacej ako norský 2642 versus 2641, takže naozaj hráči svetovej triedy. Veža na H4 napáda tak profilakticky vlastne pešiaka na H7, kráľ na B6 snaží sa aktivovať kráľa, veža na E1 snaží sa o nejaké také zjednodušenie, no a prichádza veža na E8, to znamená nutí alebo snaží sa donútiť vlastne výmenu tej veže, ale s tým, že vlastne ten čierny zostane na tom Ečkovom stĺpci. To sa aj stalo. No a tu vlastne prichádza taký prvý zaujímavý moment. Strelec na H7, strelec na G8 je napadnutý teda pešiak na H7, on zahral H5, veža na F4 napadol ďalšieho pešiaka na F6, F5. Tá veža na F4 je tu v podstate tak jemne, ja by som to nazval ako keby taká, že prichytená, že nie je odchytená, ale nemá sa veľmi kam pohnúť, lebo akože na H4 nič nerobí, na G4 nemôže, na E4 nemôže, na B4 takisto nemôže, lebo tam je pešiak, na C4 vlastne nemá čo ako keby robiť. No a v ďalšom ťahu teda prichádza strelec na C4 a prichádza kráľ na C5 a berie teda ešte aj poličko D4 tej veži. Takže veľmi šikovne ten norský veľmajster ako keby paralizoval tú bieleho vežu, aj keď teda stále sa nič nedeje, ale je to nepríjemné, keď si potrebujete dať nejaké tempo, tak niekedy akože hlavne vo vežovkách je veľmi jednoduché s tou vežou ísť dole a máte jednoducho ťah. Ale vlastne, keď sa dostanete do nejakého nepríjemného cukcvangu, čo sa môže v takejto koncovke stať, tak vlastne prehráte len preto, že neviete vlastne potiahnuť nejaký zmysluplný ťah, ktorý by tú pozíciu nejakým spôsobom nenarušil. No, prichádza teraz strelec na D3, uvoľňuje prípadné pole na C4 pre vežu, kráľ na D5. Všimnite si, že ten kráľ sa vlastne takto šikovno dostáva do centra a tým pádom opäť ten čierny získava takúže mikroskopickú výhodu, aj keď teda partia je úplne v rovine. H4 blokuje vlastne tých pešiakov, plus dáva pešiaka na H4, teda na čierne pole opačnej farby toho čierneho strelca. A keď som videl tú partiu, hovorím si, že to nie je možné, aby toto jednoducho ten bielý prehral, ale stalo sa. Prichádza kráľ na E5, kráľ na E3. Ten kráľ je teraz ako keby v takom zákryte v šachu. Musí si samozrejme dávať pozor, pretože ten čierny zároveň ohrozuje aj vežu na F4. Takže dosť také akože, opäť, nič sa nedeje, ale je to veľmi nepríjemná taká, že nechcete byť v takejto pozícii. Kráľ na D5, šach. Kráľ na D2, kráľ na E5, kráľ na E3 a tu už to vyzeralo, že teda budú opakovať ťahy, ale ten Tari si povedal, že skúsi to, ešte to ďalej skúsi. Kráľ na D5, kráľ na D2, opäť išiel naspäť a teraz prišlo G3. Takže aj Van si povedal, že OK, skúsi aj on, možno keby vlastne zopakoval, tak to bude remíza. Asi to nejak vyhodnotil, inak pozriem aj na čas, že vlastne mal o 15 minút menej, možno to mal skúsiť, ale možno práve Van si povedal, že má tie biele figúry a v ďalšom kole, bez ohľadu na to, jak táto partia skončí, bude mať vlastne čierne, takže sa snažil o to víťazstvo, čo je v poriadku. Prišlo G3, je vlastne tú vežu a prichádza veža na E8, teda také tempo, strelec na E2, strelec na C4, kráľ na E3, kráľ na F6, takže zase sa tu ako keby tak točíme trošku, kráľ na F6 je šach, kráľ na D3, kráľ na E5, veža na D4, veža na C8.
Takže stále iba tak do kolečka, z L1 D1, CTI vlastne nastával tých pešiakov, B6, L1 D2. V podstate ten ani jeden, ani druhý sa nevie dostať ako keby cez tú polovicu, ale obidvaja to hrajú, proste žmýkajú ten kameň, snažia sa. A toto je možno aj taká ukážka tej huževnatosti pre vás, že keď považujete nejakú pozíciu za remízovú, skúste ju hrať. Spomente si na túto partiu a skúste ju ešte 10 ťahov hrať. Ešte 10 ťahov skúste, vyskúšajte toho supera, či sa nepomýli, či naozaj tú remízu potvrdí, že tam je. Pretože pozrite sa, čo sa stalo v tej partii. Veža na C7, král na D2, opäť tu to vyzerá, že vlastne idú zopakovať ťahy, ale opäť Van ako keby ustúpil, nezopakoval, odmietol takú tú virtuálnu ponuku emízia, zahral veža na D3 a prichádza brilliant move, strelec na E4. Toto podľa mňa mu muselo, jak sa hovorí, ustreliť dekel, pretože vlastne ten čierny dáva strelca len tak v koncovke, kde už vlastne nemáte ďalšie figúry, ale celé si to spočítal, že vezme, má teraz pešiaka za strelca, čo nie je ešte nič, to je v podstate ako keby prehraté, ale už vidíte na tom ukazovateli, že či, samozrejme ten počítač to vidí ako keby dopredu. Je napadnutá väža a tá väža nemá teraz vlastne žiadne nejaké iné pole, iba na D2. Čierny berie ďalšieho pešiaka na C3, dáva šach a plus teda je ohrozený aj pešiak na B3, aj pešiak na G3. Král ustupuje na E2. B je pešiaka na GTI, stále je ohrozený ten pešiak na BTI. Ten pešiak na BTI je síce krytý so strelcom, ale v podstate tým pádom viaže k nemu toho strelca, že kam má ísť. No a zároveň tým, že ten pešiak je na H4, tak ten strelec ho nedokáže vlastne kryť. Ten strelec je teraz tomu bielemu ako keby na nič. A nie je ani jasné, akým spôsobom by sa tam dostala väža, lebo vlastne jej blokujú vlastné figurky nejakú cestu. Takže snaží sa ako keby ten Van ustúpiť tej veži, aby mohla proste nejakým spôsobom sa zapojiť do obrany. Král na F1, lenže prichádza vlastne pointa toho celého a nástup čiernych pešiakov. Pozrite sa, títo dvaja centrálni pešiaci podporovaní kráľom, ako brutálne sú silní, jednak teda, že sú voľní, že sú už pomerne dosť ďaleko a zároveň vlastne, že ten biely má síce o figuru viacej, ale nevie sa s ňou nejako, ako keby nikam rozumne dostal, lebo na G4 nemôže ísť, na F3 nemôže ísť, C2 má blokované vlastnou väžou, B3 je blokované vlastným pešiakom, takže má suma sumarom vlastne jedno ako keby pole, kam sa vie dostať. No a prichádza väža na BTI, teda ďalšieho pešiaka. Úplne nekompromisne, nehrozí tu žiaden nejaký oťažný šach, ktorý by mohol tú väžu napadnúť napríklad. Strelec na C6, tu teda tá myšlienka toho Vana, si myslím, že je taká, alebo teda zase sa vrátim k tým všeobecným poučkám, ktoré platia, že obetujeme radšej pešiaka, ale snažím sa aktivizovať väžu. A toto je tá jeho pointa, že vlastne tá väža stála na poli D2 a tu keby čakal, tak jednoducho tí pešiaci ho úplne za chvíľu zožerú, tak si povedal, že kašle na to, že aspoň proste nejak, toho pešiaka obetuje, ale pokúsi sa jednoducho tú väžu zaktivizovať aj on a jednoducho poberať nejakých pešiakov opäť aj tomu čiernemu a vlastne zozadu ich napadnúť a odtiaľ tá väža bude oveľa účinnejšie aj brániť postup vlastne tých centrálnych pešiakov. No ale už to bolo bohužiaľ neskoro, prichádza väža na B1, dáva do väzby vlastne strelca na D1, král E1, no a pešiaci jednoducho idú nekompromisne ďalej. D4, nedokáže si tu dať ani nejaký taký medzišach, lebo vlastne pole C5 je KIT, väža krát G6 a idú. Ide dopredu, akože klobúk dole pred tým tajím, že vlastne mal takú odvahu obetovať toho strelca, ale že akože počítač to našiel ako brilliant move, ale zahrať toto v takejto, by som povedal, že aj veľmi dôležitej partii, tak to chce naozaj veľkú odvahu. E3, král na E2, šach, veža na B2, šach, král na F3 a teraz takýto odzadu šach veľmi, veľmi nepríjemný, teraz toho kráľa vlastne odrezáva od celého centra diania, musí ísť iba na políčko GTI. No a pešiaci už sú na tretej rade, už sú akože strašne ďaleko, už vlastne chýba posledné dve polia do dámy.
Ešte teda Van BE pešiaka na H5, samozrejme on je nachystaný kedykoľvek, by ukutrhal za to, aby mohol obetovať strelca kľudne za tých dvoch pešiakov, lenže tomu už ten čierny nedovolí, prichádza veža na F1, tá veža inak, pozor, ona nie len, že teda podporuje nejakú premenu pešiakov, ale ona tu robí veľmi dôležitú úlohu a to je, že odrezáva vlastne toho kráľa bieleho, aby sa mohol dostať ako keby na pomoc, aby ani tie polia premeny, takže to je veľmi dôležitá úloha tej veži. Strelec na G4, veža na G1, král na F3, no a už iba prichádza E2, ale ten strelec v podstate nemá kam moc ustúpiť, lebo hneď zase za ním je veža, takže je to celé také ako keby zviazané. Hrozí teraz vlastne premeniť už toho pešiaka, no toto je úplne asi už konečná. Ešte teda skúsil ten biely dať šach, veža na E6, král na D4, veža na E4 a tu sa Van teda s bielými figurkami vzdáva, král jednoducho prejde na C3 a v ďalšom ťahu jednoducho buď si postaví dámu a postaví si potom ešte aj ďalšiu dámu, takže to je úplne mŕtva pozícia. Pešiak na H4 má síce voľnú cestu, ale je veľmi ďaleko, on ho dokáže kedykoľvek proste, či už vežou zachytiť alebo aj očachnúť nejakou tú dámu, keď si postaví, a keby aj ovno všetko sa na tom kráľovskom krídle povymienialo, tak vlastne ten čierny kráľ je bližšie k pešiaku na H4 a tu sú ešte teda v zásobe ďalší dvaja pešiaci, ktorí môžu ísť do dámy. Veľmi zaujímavá koncovka, klobúk dole teda pred odvahou norského veľmajstra a takisto akože klobúk dole no pred Vanom, no on mal tú emizu v podstate viackrát na šachovnici, bola mu ponúknutá v spôsobe ako keby opakovania ťahov, on ju odmietol s tým, že vlastne chcel v tej partii pokračovať a bohužiaľ to teda stálo bod. Veríme, že v ďalšej partii teda bude mať čierne a bude teda Van asi vsadiť všetko na jednu kartu, pretože potrebuje vyhrať, aby ten zápas bol 1-1. Tým pádom môžeme očakávať ako fanúšikovia českého veľmajstra opäť jednu z napínavých partí. Uvidíme, čo sa podarí. Každopádne ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite dať like a odber tomuto kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.